Dobrý deň. Na Slovákov sme odišli kvôli tomu zo Slovenska, aby sme my sa mali a naše deti a rodiny. Ja tiež mám ženu a dieťa a to dieťa na území Čech republik nemôžem mať, lebo sa nám tu Ukrajinci, nejakí z banderovskej skupiny a z tých, tu, čo tam majú oni na Ukrajine, tak tí sa nám vyhrožujú Slovákom na území Čech republik. A toto nech vidí aj pán predseda, aj poslanec Tomio Okamura. Proste sme na Praze 10, robíme 24, 12 a tiež nám dochádzajú základné potreby, potraviny. Už sme boli na tejto území Českej republiky 6 krát okradnutí, či finančné prostriedky, alebo potraviny. Takže tak.